Dám ti 3 otázky a keď odpovieš na moju otázku správne, dávaš bombu ty mne. Keď odpovieš na moju otázku nesprávne, dávam ja tebe. Koľko má dospelý človek zubov? 32. Hlavné mesto Islandu? Reykjavík. K***a, som mu dal, mal dať ťažšie. Dej tak ruce. Ty zlý človek! Oh. V ktorom roku skončila prvá svetová vojna? Ani ja neviem, ale som vedel, že nebudem vedieť. 1918.